ale predovšetkým za posledný hospodársky rok, teda za rok 2011. Čo sa týka obsahu a zamerania výrobných činností v roku 2011, ten bol ovplyvnený skutočnosťou, že spoločnosť prešla v tomto roku do režimu tzv. Naliehavých ťažieb. Tieto naliehavé ťažby v zmysle zákona v podstate sú len 3 druhy ťažby. To sú prebierky do 50 rokov, náhodná ťažba alebo kalamita a rubná ťažba, ale len za účelom uvoľnenia prirodzeného zmladenia. A navyše, každý jeden kubík ťažby musí schváliť Krajský lesný úrad, teda štátna správa lesného hospodárstva. Tým pádom samozrejme dochádza k sťaženiu týchto podmienok a aj k obmedzeniu určitých, dá sa povedať, možností príjmových. Ďalším faktorom, ktorý ovplyvňoval hospodárenie v minulom roku, boli klimatické podmienky, ktoré spôsobili pomalší vývoj podkôrneho hmyzu a taktiež znížili jeho početnosť, čím došlo k celkovému poklesu alebo podielu náhodnej ťažby z celkového objemu na úroveň necelých 91%. Čiže môžeme povedať, že tento trend, ktorý pozorujeme a je patrný aj v tomto roku, bude pokračovať aj v ďalších a tie objemy, ktoré tu boli ťažené za uplynulé roky, budú len klesať. Narastie však úlohy v pestovnej činnosti, keď priame náklady za minulý rok zrástli oproti roku 2010 o cirka 27 700 eur, čo je nárast o takmer 11,5%. Práce v pestovnej činnosti boli realizované samozrejme podľa projektov vypracovaných na tento rok a prihliadalo sa predovšetkým na skutočné potreby a aktuálne podmienky v lesných porastoch. Jeden z najdôležitejších výkonov pestovnej činnosti, zalesňovanie, umelá obnova lesa. Táto bola vykonaná na ploche takmer 81 hektárov a v počte sadeníc to predstavovalo 248 550 kusov výsadbyschopných sadeníc. Z toho prvé zalesňovanie bolo vykonané na ploche 66,5 hektára a opakované na ploche 14,2 hektára. Celkové náklady na pestovnú činnosť v roku 2011, ako som už hovoril, boli čerpané v porovnaní s plánom vo výške 103,39, čo bolo navýšenie, alebo teda v celkom vyjadrení v peniazoch 269 128 eur. Čiže je to obrovský objem peňazí, ktorý sa vkladá naspäť do lesa, do jeho obnovy, výchovy a starostlivosti o mladé lesné porasty a kultúry. Z takých ďalších, nebudem vám čítať všetky samozrejme výkony, z takých ďalších dôležitých výkonov spomeniem len niektoré. To je napríklad ochrana mladých lesných porastov, ktorá bola v uplynulom roku teda vykonaná v rozsahu 81 200 eur a v celkovom plnení 114,26%. Prerezávky sa vykonali na výmere 113,47 hektára a v peniazoch to predstavovalo 16 561 eur. Celkom teda pestovná činnosť bez vplyvu rezervy, ktorá sa tvorí každoročne na pestovnú činnosť na ďalšie roky, bola splnená na 103,39%. Čo sa týka ťažbovej činnosti, ťažba dreva bola zameraná hlavne na spracovanie dreva postihnutého kalamitou, ale keď porovnáme teda ten nárast kalamity alebo celkový vývoj kalamity za posledné roky, tak pre zaujímavosť uvediem vám aspoň 3 čísla, aby ste mali taký obraz. V roku 2003 bol celkový objem ťažby na úrovni zhruba 21 500 metrov kubických a z toho náhodná ťažba predstavovala 8440 kubíkov, čo bolo nejakých 39,2%. Ale už v roku 2006, to znamená o 3 roky na to, celkový objem ťažby narástol na 33 137 kubíkov a náhodná ťažba z toho už bola 25 537 metrov kubických, čo bolo už viac ako 77%. V ďalších 3 rokoch došlo, alebo 4 došlo k ďalšiemu nárastu tohoto podielu kalamity. A
A v roku 2009, to bol rekordný rok a zároveň aj najťažší rok, čo sa týka hospodárenia alebo hospodárení spoločnosti, pretože boli to, veľmi dobre viete, roky 2008-2009 boli tzv. Tie krízové roky, kedy bol naozaj problém aj s odbytom dreva a vôbec aj celkové s ekonomikou. V tomto roku sa vyrúbalo celkom 61 154 metrov kubických dreva a z toho až 60 448 metrov kubických predstavovala náhodná ťažba, teda kalamita, čo bolo 98,8%. Minulý rok sme celkom, teda došlo k miernemu poklesu. Minulý rok sme vyrúbali spolu 57 990 metrov kubických a z toho náhodná ťažba kalamita predstavovala 52 400 metrov kubických a to bol podiel teda 90,4%, čiže mierny pokles. Čo sa týka ďalších údajov, nebudem vás zaťažovať s ďalšími číslami, pretože zrejme veľa, čo sa týka teda ťažby dreva. Snáď len spomeniem taký jeden údaj z minulého roku, a to sú prebierky do 50 rokov, teda výchovná ťažba. V minulom roku boli urobené prebierky na výmere takmer 142 hektárov, čo je veľký rozsah, a predstavovali z celkovej ťažby, teda z celkového objemu vyrúbaného dreva 6,52%. Taký zaujímavý výkon, alebo ani nie výkon, ale činnosť mestských lesov, ktorá patrí tiež niekde k ťažbe dreva alebo ťažbovej činnosti, je samovýroba palivového dreva. Viete veľmi dobre, že tu je to dosť, by som povedal, vo veľkom rozsahu. A napriek tomu teda, že štruktúra ťažby je zameraná predovšetkým na spracovanie kalamitou postihnutých ihličnatých porastov, tak Mestské lesy Dobšina ako spoločnosť sa snaží zabezpečiť a uspokojiť aj potrebu zásobovania obyvateľov palivovým drevom, medzi ktoré teda patrí aj táto samovýroba. Okrem predaja, samozrejme, riadneho palivového dreva z expedičného skladu a z odvozného miesta, keď umožňujeme nachystať drevo aj občanom. A takto v roku 2011 bolo v rámci samovýroby nachystané občanmi mesta 3477 priestorových metrov dreva, z toho 1337 bolo ihličnaté, teda priestorových metrov, a 2140 priestorových metrov listnatého dreva. Takže vidíte, že aj v tomto je teda spoločnosť sa snaží v maximálnej miere zabezpečiť potreby občanov pri zabezpečení